Zdravím vás. Začíná pořad Za hranicí a mým hostem je Matěj Peluha, můj kamarád, cestovatel, kolega, průvodce, který se rád vydává do netradičních destinací. Nazdar Matěj, ahoj. Čauko, zase ťa rád počujem, vidím a ďakujem za pozvání. Já jsem rád, že jsi ho přijal, protože ty máš opravdu jako špeky, jako je speciální destinace a vážení diváci, dneska to bude Burkina Faso s hlavním městem Ouagadougou, které je opravdu takové zpěvné, nicméně Burkina Faso to je docela průser. Jako. Já jsem si říkal, že to otevřu tím, že prostě to není bezpečná destinace a že je to destinace, o které se vlastně téměř nic neví. Jak to vidíš ty? No ja by som povedal, že to je jedna z najnebezpečnejších krajín na svete asi, lebo keď sa pozrieme na štatistiky miery terorizmu, čo sa týka ako počtu teroristických útokov a obetí, tak to vedie úplne, že top rebríčky za posledné roky. A zase to vlastne za minulý rok 2025 vyhrala Burkina Faso, čo vlastne, ak tuším, to bolo okolo 20% úmrtí spôsobených teroristickými útokmi na celom svete, tak sa stalo v Burkine Faso. Takže to je ako hrozné číslo, ale neoznačil by som ju určite za najnebezpečnejšiu krajinu sveta ani za najnebezpečnejšiu oblasť. Určite dá sa radiť takým tým veľmi akože rizikovým, ale osobne si myslím, že asi aj krajiny, hlavne aj v situácii, čo sa teraz deje, tak Mali je napríklad na tom horšie, aj keď nemusí viesť tú štatistiku, lebo štatistiky nie sú všetko v podstate. A na to cestovanie je hrozne také v tej Burkine, že záleží kam ideš. Ten sever je absolútne skoro neprístupný a ja si myslím, že aj keby nejaký belok by sa snažil dostať do severnej časti krajiny, že asi by ťa v vojaci hneď zastavili, že ako nie si normálny, že čo tam ideš robiť. Ale práve taký ten centrálny koridor okolo hlavného mesta, kúsok na juhu, aj keď zase pri hranici s Beninom to je zlé, tak tam je to relatívne ako v pohode. A hlavne, čo je veľký rozdiel podľa mňa oproti viacerým krajinám, ktoré sú v takom nejakom, že vojnovo-revolučnom stave a krajiny, čo majú problém s terorizmom v Afrike, keď sa bavíme, tak necítil som nejakú nenávisť zo strany ľudí bežných smerom ku mne ako bielemu. Nie je to štandard samozrejme všade v Afrike, ale keď sa pozriem napríklad na taký Južný Sudán, v ktorom som bol dvakrát a tam je fakt veľmi nepríjemné pohľady sú a zažil som si tam veľmi nepríjemné skúsenosti aj za hlavne minulú návštevu, kde ma aj prepadli s odisteným kalachom, tak sú proste určité krajiny, kde ako bieli nie si vítaní. A Burkina Faso, minimálne tí ľudia sú až prekvapivo milí, čo som naozaj nečakal, že budú takto. Zase ale je cítiť, že z pohľadu takých tých úradníkov a vojakov, tak už politicky vítaný ten beloch nie je. Tam tiež v podstate raz sme mali tiež takú nepríjemnú situáciu, kde nás jeden takýto vojak, policajt zastavil v hlavnom meste Ouagadougou. Tam je to asi najhoršie. Tamto vlastne fotografovať hocičo vo Ouagadougou je veľmi náročné v dnešnej dobe. Nemajú to radi, lebo sa boja, že čo si špion teraz niekde zo západného sveta, si Francúz? To je úplne najhoršie. Akože Francúzom by som neodporúčal teraz do Burkiny Faso vôbec cestovať. A nás zastavil. Mne to prišlo ako trošku také nejaké až pomaly spiknutie, alebo že niečo si tam ten chlapík vymyslel a zastavil, že vy ste fotili. Ale my sme nemali čo fotiť z toho minibusu, v ktorom sme boli, sme mali súkromnú dopravu, lebo v tom meste nič ani nie je, jeden nápis veľký Ouagadougou a tam naozaj nemáš za čím, akože ani nie je tak autentické to mesto, že príde ti, to je jedno z najnudnejších miest celej Afriky, aké som zažil, že aspoň, že aj keď je nejaké že nudnejšie mesto, niektorí ľudia hovoria v Mauritánii Nouadhibou alebo Nouakchott, že sú nudné mestá, ale za mňa je to autentická atmosféra, hej, ale tuto, že nič, že 0 bodov, no a nás presviečal, že my sme fotili a to bol v civile, akože tajný, na motorke prišiel, hej, ja sa preukázal a nám kontroloval pasy, strašne naštvaný, bol, že ste fotili a že budete mať problém a nakoniec môj lokálny kontakt, ktorý tam s nami bol, to nejako ako vykecal, že nebola to zase nejaká extrémne dramatická situácia, ale mohlo sa to vyhrotiť do niečo horšieho, lebo v momente, keď si v krajine v Afrike, kde takto nemajú radi politicky bielých, tak vznikajú problémy práve zo strany vojakov, ak je tam veľká korupcia. Nechcem nakoniec žiaden úplatok, že sme to vedeli uhrať bez toho, ale nám povedal potom ten môj lokálny kontakt tam, že on si myslí, že keby videl, že máme francúzske pasy, tak zajtra neodlietame z tej krajiny, čo sme mali ako odlietať normálne domov, sme leteli. Ale že Francúza, keby takto, že obvinia z niečo, že určite ostávame na niekoľko dní viacej v Burkine.
Takže v tomto je tá krajina proste taká nepriateľská, ale čo je veľký bonus berem, tak naozaj aspoň tí ľudia, takí obyčajní, vieš, že čo stretneš na ulici, sú v pohode. V Južnom Sudáne som zažil o mnoho, aj v iných krajinách v Afrike o mnoho horšie, keď sú takéto tie divoké krajiny nebezpečné. No já atmosféru nebezpečná vytvořím tím, že si vezmu kapucu, jo, a musím říct, že když jsem si jako o Burkině Faso v průběhu let jako četl, tak mě překvapilo, že ten vztah k těm Francouzů tam byl takový zvláštní, protože třeba v sousedním Nigeru, tak tam je prostě jako vyhnali, že jo, všechno, konec, hotovo, ale v Burkina Faso tam nějaké výjimky ještě udělali a jsou tak jako na půl cestě a je to země, která vlastně s každým má problém, ale zároveň se s každým snaží komunikovat, jo. Burkina je v tomto politicky strašne taká zvláštna, zaujímavá, aj ona sa vyvíja a veľa urobil napríklad nedávny politický prevrat v roku 2022, čo inak v tom roku mali 2 vojenské prevraty, ale od 2022 tam vlastne Ibrahim Traoré, čo je aktuálny prezident, jeden z najmladších v Afrike, a naozaj sa snaží vystupovať. Mne to pripomína, keby sa hral na takého mladého afrického Kadáfiho, hej? Že... je to tak. Já když jsem viděl jeho poslední vstupy, kde říkal, že demokracie je přežitek, demokracie nikdo nechce, že to nemůže fungovat. A velmi jako militantní a velmi takový jako tvrdý, jo. Nebezpečný frajer. Jako. V zásade ide o vojenskú chuntu, alebo juntu, záleží, kto si to tak číta, s čím obidve sú správne výslovnosti, neviem, slovenčina, čeština. Vojenský režim. Vojenský režim proste, hej. No a Ibrahim Traoré ako taký kontroverzná osoba, urobil podľa mňa aj strašne veľa dobrých krokov pre tú krajinu, že stavajú sa tie nemocnice, stavajú sa cesty, snaží sa hlavne v hlavnom meste vytvoriť aspoň nejakú infraštruktúru, lebo Burkina Faso bola hnusne povedané za opicami vo veľa smeroch, že naozaj nerozvinutá krajina. Kromě jihu, téměř všude, ne? Presne tak, hej, a taký vysoký miera nerozvoja, alebo jak to proste tam vyjadriť, že ten index rozvoja bol vždycky strašne nízky. A problém so vzdelaním mimo hlavné mesta v každej ako takejto chudobnej krajine a snaží sa to meniť aj so školstvom, ale zase na druhú stranu potom človek príde, že aké má veľké slova a reči okolo vlastne boju s terorizmom, ale zatiaľ sa to veľmi nenaplňa, že ako nejaké tam boli taká akoby nejaká veľké, že on s tým zametie, hej, vieš, čo sa možno v Salvadore si počul, že jak vlastne urobili s gangami, a tam to naozaj, že do roka ako vyčistili veľké akcie. Chápem, každá krajina má iné možnosti, ale zatiaľ sa ten terorizmus tam vôbec nezlepšuje, že je hlavne na severe s tým obrovský problém. Snaží sa z Burkiny urobiť naozaj možno takú druhú Líbiu. Burkina je to zároveň aj super pre nich, ale zároveň aj veľké prekliatie, ako vo všetkých koloniálnych afrických krajinách, obrovské zásoby zlata má. Podľa rôznych odhadov, či nie sú úplne presne, má 3. alebo 4. najväčšie zásoby zlata v celej Afrike. A pekne to sedí aj s tým Mali, ktoré tiež veľmi podobne na tom. No a aj kultúrne inak celkom príbuzné Burkina Faso Mali v určitých častiach, by som práve povedal. Každopádne veľké projekty sa snaží, že keď aj človek vidíte futuristické náčrty, letisko, jak sa má vystavať aj v tom menšom meste Bobo Dioulasso, tak tam sa má tiež vystaviť, vyzerá úplne ultramoderné letisko. Či tomu veriť, že naozaj to bude, mi to bude také populistické, propagandistické trošku, ale vytvorili, neviem, či o tom niekto počul, aj v Európe asi málo kto, Burkina Faso má vlastnú značku elektromobilov, ktorá je vyrábaná v Burkine Faso. Presne tak, hej. Nevidel som to tam ani raz na cestách, alebo aspoň nejako som si nevšimol v rámci toho, čo som pozeral, hej, krížom krážom, mohol mi niečo ujsť, ale vieš si predstaviť, jak v takejto krajine vyzerajú tie auta v západnej Afrike, to sú rozpadnuté krámy a mne ťažko sa predstavuje v tom hlavnom meste, že by niekde taký elektromobil sa utiaľ, ale minimálne začali vyrábať vlastnú značku elektromobilov, takže dosť vyšvihol burkinské aerolinky, že akože to treba povedať, že začali nakúpili aj nejaké lietadlá a že sa ten servis zlepšil. Ja som nimi letel raz vlastne začiatkom tohto roku 2026, takže ťažko neviem to zhodnotiť oproti minulosti. Mal som tiež prvýkrát v Burkine, ale že vraj sa snažím pre tých ľudí robiť. Začal zjednocovať vlastne takú obchodnú úniu s Mali a Nigerom vytvorili, čo začalo byť práve do kontrastu ďalších obchodných únií vlastne v západnej Afrike, čo je.
tak trošku sa tak diskutuje, že či si nechce urobiť, že Ibrahim Traoré bude na čele tejto únie do budúcna, že možno ešte pridajú nejaké 2-3 krajiny a urobí z toho keby takú veľmoc a úplne sa vytrhnú spod moci nejakých ostatných. Sú veľké vlastne akéby plány, aj menové reformy by chcel urobiť. Veľa sa hovorí, niečo sa urobí samozrejme, aj veľa ostáva vo vzduchu. No a medzi ľuďmi mne príde, že práve skôr podporu má, len zase nechcem sa tu stavať do role, že by som tam teraz žil, bol som akože 5 dní v Burkine Faso a človek to musí trošku opatrný, o čom sa rozpráva, lebo tiež, že to, čo my robíme, je sledované. Takže nie je to možno takéto sledovanie, ak človek si predstaví, že v Severnej Koreji, ale musí byť nahlásené, kde, kam, kedy ideme, aj keď existuje aj individuálny turizmus, ale tam to zase tí vojaci na checkpointoch vedia si odsledovať, čiže ono je také... Je veľmi náročné a zdržující. No, presne tak, hej. Ale už som zažil aj horšie vojenské checkpointy v tomto popravde. Takže, neviem, tak Burkina Faso, treba brať, všetko, čo poviem, je to, že to sú moje subjektívne skúsenosti plus to, čo mám naštudované o tej krajine, ale bol som tam reálne 5 dní a tá krajina, myslím si, že na to, aby človek pochopil skutočne tú realitu tej sociálnej problematiky medzi tými ľuďmi, že ako sa im tam žije, by potreboval o mnoho buď viacej návštev alebo o mnoho viac času tam stráviť. A pre bieleho akože viac času tráviť v Burkine Faso tiež nepovažujem za extra bezpečné sa, že teraz na jednom mieste, že ostať týždeň, ako pár dní asi v pohode ostať v hlavnom meste, hej, ale neostal by som zase mesiac v Burkine Faso v jednom meste vo Ouagadougou a už len z nejakého princípu, že by som si povedal, že to už smrdí, že aj problémami, že môžu sa začať, ľudia si všimnú a vždy sa nájdu proste, začne sa hovoriť o tom, že to je nejaký teraz beloch, hej. Tak v západní Africe my fakt svítíme, jo. Ale extrémně. K tomu Ibrahimu Traorého, jo, že on se jmenuje Traoré, tak nějak. No tak to je prostě jako nejvíc jako šik, že jo, moderní diktátor současné doby a člověk neví, jako jestli se ho má začít jako bát teďka nebo až později. Ale myslím si, že jako ono, opravdu africké státy je těžké vést nějakou jako demokracii. Jo. Jsou to obrovské rozlohy, že jo, ti lidé většinou nemají žádné valné vzdělání a jako to, že mají doma obrázek jednoho pána, který jim přes 30 let vládne, je pro ně asi stravitelnější, než když se to pořád obměňuje, že jo, a jsou velké skupiny, nikdo se v tom nevyzná. Nicméně on nosí takovéto brýle, že, abych doplnil ten outfit ještě. Áno, ide sa nastajlovať, ale chýba ti ešte baret na hlave, zelená vojenská uniforma. A to jsem chtěl dodat, jo. Každopádně já mu nějak nefandím, spíš si člověk říká, a co nám to tady roste za novou jako politickou figuru v Africe, protože když se tak člověk nad tím zamyslí, tak já si nevybavuju nikoho, kdo by v té Africe současně byl tak viditelný nebo výrazný jako on. No minimálne nie na tej medzinárodnej scéne, že sú... No, na tej medzinárodní. No, na tej medzinárodnej ani nie, lebo keď sú nejaké že výrazné figúry, nejaké hlavy štátov, napríklad v Eritreji aférky, že jediný prezident bez jediných slobodných volieb, čo kedy tam akože mali, tak je také, že Eritreja je izolovaná, hej, ale tá Burkina Faso sa snaží politicky byť vplyvná aj do zahraničia a ja si myslím, že to vie byť aj pre Burkinu asi dobre do budúcna, pokiaľ by naozaj aj splnil to, čo hovorí v najbližších rokoch, čo je veľmi ťažké si myslím, ale dajme nejakú teraz to fantasy, hej, že splní to všetko, čo hovorí, ale zároveň to vie byť podľa mňa aj nebezpečné do budúcna pre iné štáty, lebo videli sme, že aj keď napríklad, keď stáme do tej paralely s Kadáfim, že Kadáfi v Líbii robil aj kopec dobrého pre tých ľudí a vyšvihol tú Líbiu hore, ale on mal svoje expanzívne myšlienky, či už aj priamo politicky zautočil na Čad, odpovedal teroristov. Ta Jamahiriya, ne, se snažil vyvážet myšlenku tady toho nového státního uspořádání a Burkina byla jediná, která se do toho trošku zakousla. Takže ja si myslím, že v tomto vie byť Burkina aj pre susedov do budúcna nebezpečná a kľudne sa môže stať, že to bude akoby, ak by všetko splnili a uchytilo sa lepšie to zlato, teraz vyhnali Francúzov v podstate posledné roky dosť výrazne, aj keď, pár ich tam ešte že vraj ostáva, ale je to absolútne minimum, ale v zásade podobne, jak v Mali boli vyhnané francúzske legie, tak aj to bolo všetko, vyhnané a už ja si myslím, že otázka času, kedy vlastne zrušia západoafrický frank, že oni len potrebujú nejaké preusporiadanie a pripravujú sa na tú menovú reformu. Lebo to by nevedel, tak vo veľa krajinách západnej Afriky platí práve západoafrický frank. No a to je taká vec, že je naviazaná fixným kurzom na euro.
a francúzsku vlastne banku, čiže časť zásob aj západoafrického franku ostalo v Francúzsku priamo a to isté vlastne aj pre stredoafrický frank. Ale to je ešte také trošku by som povedal aj svinstvo zo strany Francúzov, že aj keď sú rovnako silné tie meny a sú rovnako naviazané, tak nemôžu sa vymieňať jednak jednej, či človek keď západoafrickými frankami obchodovať niečo so stredoafrickými, tak to musí najprv na euro rozmeniť a potom zase na západu. Proste chaos, hej, plus ešte tie rezervy, že ostávajú niektoré štátne vo Francúzsku a vlastne všetko sa odvíja od ekonomiky eura. Takže to je čo viacero krajín, ktoré cítia takúto nenávisť ku Francúzom, hlavne v tom Saheli je to extrémne cítiť, či už Mali, Niger, Burkina Faso, tak oni majú určite myšlienky na to, že by sa od toho odtrhli, len aj to je tiež ťažké urobiť menovú reformu, že idem si založiť vlastnú menu. Ja si myslím, že aj z toho, čo robí kroky zatiaľ Traoré, že je dosť možné, že v priebehu pár rokov by sa mu to ako mohlo teoreticky podariť. To, aký to vie mať vplyv na ekonomiku, už je druhá vec. Ekonom nie som, ani si netrúfam povedať, ale sú určite snaží sa úplne od toho koloniálneho Francúzska akoby úplne, že odstrihnúť, ale že úplne, čo je strašne zaujímavý kontrast. Ja som tam išiel z pobrežia Slonoviny a to je úplný opak. Pobrežie Slonoviny práve sa cítilo, že sa chce zjednotiť cez to francúzske koloniálne dedičstvo a oni aj chcú, aby sa nazývali medzinárodne, že Côte d'Ivoire. No, a im sa aj darí. Oni sú veľmi akože spokojní. A inak pobrežie Slonoviny, nechcem do toho nejako zachádzať, keď si hovoril, že sú krajiny, ktoré potrebujú tú tvrdú ruku, ja s tým súhlasím. Ale napríklad, čo bol prvý prezident pobrežia Slonoviny, Houphouët-Boigny, tak to je podľa mňa ukážka z veľkej časti, dajme tomu nejakého odsvieteného diktátora. Koľko naozaj tú krajinu vyšvihol, nikoho neutláčal, nebol expanzívny do zahraničia, zjednotil naozaj viaceré etnika, aj kresťanov s moslimami. Jasne, nahrabal si peniaze, opozícia nemohla existovať, ale reálne neboli nejaké teraz, že utlačovania, vojny a občianska vojna a vyšvihol tú ekonomiku a strašne veľa ľuďom aj dával, pritom aj sebedovačku samozrejme, ale išlo to pre tú krajinu, čo veľakrát tých diktátorov nevidí. Aj práve aj podozrenie otázka, že ako k tomu pristupuje naozaj Traoré, len to sa vždycky až po nejakom čase ukáže o zrkadli, že koľko naozaj robí primárne pre tú krajinu ľudí a koľko pre seba. A to sa môže aj časom meniť. Kľudne môže byť, že teraz tie financie idú správnym smerom, len je to naozaj ťažké v Burkine Faso, aby z toho bol vidieť ten výsledok, napríklad v boji s tým terorizmom, ale časom sa môže ukázať a zmeniť, že zase všetko pôjde do jehovačku. Ako sú to zložité témy a tým, že nie je pri moci dlho, zase od roku 2022 vieme niečo z toho čítať, ale nie je to zase, že 10 ročie, nejaká dekáda, z ktorej by sme vedeli úplne jeho vplyv na tú Burkinu vyčítať z dlhodobého hľadiska. 4 roky zatiaľ nie sú až taký extrémny čas, aby sme vedeli zhodnotiť, že čo tá vláda bola. Ja by som mal z neho skôr strach. Hlavne aj pre zahraničnú politiku v regióne. Ale je dosť možné, že pre ľudí v Burkine Faso to bude pozitívny prínos, že sa stanú možno veľmocou. Bohu je ťažko povedať. Nechcem ani, netrúfam si ani. Je to doslova, ako to oni nazývajú, revolučná krajina. A to vieš, to sa môže tak, úplne, že hocikam vyvinúť, keď si v revolučnej krajine. On trošku jak Fidel křičí jako o té revoluci, jako takový revolucionář 21. století, protože to už tady jako delší dobu nebylo, aby to někdo tak jako hlasitě provolával, jak v Burkina Faso. A já si nejsem úplně jistý a nechci jako nějak dávat nějaké zavádějící informace, ale mám pocit, že tam proběhlo nějaké znárodnění právě jako ropného průmyslu a benzínových stanic a prostě to všechno takhle jako vzalo pod koule a jo, a teďka co bude, že jo, samozřejmě jak se bude žít lidem, uvidíme, jak říkáš, potřebuje to jako delší dobu, ale ještě důležitá věc, jako jo, Burkina Faso je vlastně země, která nemá moře a to i v rámci Afriky jako dává, že jo, to strašně dozadu, to jí prostě šíleně posouvá. Viděl jsi tam nějaké jako aspoň říční nějakou dopravu, nějaké lodě na řekách a tak dále? Ešte strašne málo, akože vo svojej podstate oni nemajú nejakú veľké možnosti transferu. Tiež tie vzťahy s primorskými tými krajinami nie sú úplne najlepšie, ako v zmysle, že Benin, Togo, Ghana, pobrežie Slonoviny, že vieš, oni vždycky sa odvolávali na takúto históriu tej vlastne rieky Volta. Ale vo všeobecnosti, lebo oni sa aj kolónia akože pôvodne nazývali, že Volta, Horná Volta, tak. A potom sa až premenovali na Burkinu Faso, lebo sa chceli presne, že my aj budeme mať názov po koloniálnom akože Francúzsku. Čiže pre nich ten obchod akože
keď sa pozrieš na štatistiky, áno, ide aj po rieke, ide aj po zemi cez tie hraničné prechody, že majú určité akože dohody s tými krajinami. Ja keď som prechádzal z pobrežia Slonoviny, videl som tam viacero nákladiakov, ktoré boli z oboch krajín a že zjavne akože prechádzali jedným druhým smerom, ale že vizuálne, že by som povedal, že som videl teraz, že by tam po rieke niekde som videl, že kopec tej lodnej dopravy, to zase nemôžem povedať. Vieš, že vizuálne nejako, že by som si všimol. Ale štatistiky jasne hovoria, že funguje riečna doprava, funguje ale aj pozemná do určitej miery, takže pre nich dedičstvo akože Volty do určitej miery dá čo znamená, hej. No ta řeka Volta je v jejich zemi jako poměrně výrazným bodem, ale když jsi zmínil to pobřeží Slonoviny, mě se her líbí, jako to Côte d'Ivoire. Jako, ano, tam je super. Jo, ale je to skvělý. Tak byli ve válce, ne? Z Burkina Faso nějaký období. Svojho času tam bol vlastne akoby konflikt, ale v podstate, že to bol rok, no to kedy som si teraz spomenul. No ja sa taký nebavím. Neviem, nespomeniem si teraz rýchlo rok, ale v podstate akože bol tam konflikt, ale nejako, že by som videl, že by sa tam nejako, vieš, lebo sú krajiny, kde cíti, že sa radi odkazujú na určité nejaké konflikty. A to som nejako, vieš, akože necítil v tomto, že by bolo nejaké to dedičstvo toho nejakého historického konfliktu, že by s tým boli nejako... Čo viem, že aktuálne v dnešnej dobe veľmi vadí pobrežiu Slonoviny, tak je celkovo ale ten problém akože s terorizmom v Burkine Faso. Lebo to je nebezpečné pre všetky krajiny v okolí, hej. A pobrežie Slonoviny potom, čo im tam zomrel vlastne ich prezident, Houphouët-Boigny, tak sa ocitli zrazu periodicky v určitých akože častiach tej histórie 90. rokov v dvoch občianskych vojnách, čo je pre nich o to viac nebezpečné, že ak máme nejakú miernu, ako teraz je bezpečnosť celkom zastabilizovaná v pobreží Slonoviny, že je to bezpečná krajina, ale majú strach. Ale to aj okolité krajiny. To nie je len strach pobrežia Slonoviny, to je aj strach Beninu. Napríklad sever Beninu kvôli teroristom začína byť akože dosť nebezpečný, že ja ako bielý by som úplne dvojmocne netrúfal ísť úplne na hranicu, že prejsť Benin Burkina hranicou je dosť nebezpečná záležitosť. To nie je to isté, ak prechádza napríklad z Ghany do Burkiny. Takže z tohto majú tie krajiny okolité dosť strach a šíri sa to. A tým, že Traoré mal určité aj sľuby, ale nepodarilo sa to akoby zatiaľ splniť, tak tým pádom tie krajiny tiež úplne nevidia tú Burkinu Faso alebo tú vládu aktuálnu úplne extra pozitívne, ale nemôžem zase povedať, že by som sa na túto tému bavil s tými ľuďmi ako do hĺbky, vieš, že sa prechádza cez západnú Afriku. Hovorím, bol som tam krátko, 5 dní v Burkine Faso a je to ošemetné. Nebudeš sa teraz náhodných ľudí na ulici, akože hlavne v Burkine Faso, kde nevieš, je to tajný policajt, není, zrazu ma obviní, že tu robím nejakú špionáž, takže vieš, že neviem sa dostať úplne k tomu pohľadu tých ľudí, čo mňa veľakrát strašne zaujíma práve, že najviac. Lebo jedna vec je, čo si prečíta, že OK, nejaká krajina má s niekým problém, ale o mnoho zaujímavejšie, ak to vnímajú tí ľudia na tom mieste. A to je škoda, že za tak krátky čas sa to úplne nedá zistiť. Co to znamená Burkina Faso? To je strašne inak pekné. Oni ak sa premenovali z Hornej Volty. V preklade Burkina Faso znamená krajina čestných ľudí. A čo je ešte krajšie za mňa, ako je tá myšlienka, tak je to vlastne ten názov nebol len z jedného jazyku. Časť, názov Burkina, je z jazyka Mosi, čo je síce relatívne malé etnikum, ale strašne dôležité obchodnícke etnikum, že oni mali aj historicky, mali vždycky veľkú moc, aspoň takú tú ekonomickú, čiže tam sa vždycky stretávalo hlavne pri meste Bobo Dioulasso, čo je také najkrajšie, najzaujímavejšie mesto, by som povedal, že keď ísť za niečím do Burkiny, tak je Bobo Dioulasso. Tak zase v tomto meste to bolo jedno z centier obchodných pre Mosi, takže chceli ich zarátať, aj keď nemajú početné zastúpenie, neviem, či to sú nejaké 2% alebo 3% v tej krajine, len čo Burkina má okolo 25 až 30 miliónov obyvateľov, aj keď tie odhady sú ťažké, lebo majú rýchly populačný boom teraz. No a druhý názov, Faso, je to je zase z hlavného etnika, čo sú Bobo.
Hej, takže, prehodil som to. Jedno je Mosi a druhé je Bobo. Tak. A nie, Bobo boli tí obchodníci, sorry. Hej, Bobo sú okolo 3% a Mosi sú tí hlavní, čo sú 50%. Čiže, neviem, mi to príde strašne pekné. Zoberieš väčšinové etnikum Mosi a zoberieš tých obchodníkov, čo sú vlastne akože z etnika Bobo. A inak Bobo sú veľmi známi, čo sú zberatelia a ľudia masiek, že majú radi, tak majú také pekné okrúhle v podstate masky. Takže krajina čestných ľudí. A ja by som aj povedal, že do určitej miery to v podstate akože aj platí, že tí ľudia, keď si ich porovnávajú s tými okolitými národmi, čo som zatiaľ mal čas poznať v západnej Afrike, tak mi prišli takí tí bežní ľudia najférovejší a najpríjemnejší asi. Jo, jako věřím, protože člověk za mě teda ze západní Afriky nemá moc dobré zkušenosti s místními obyvateli. Převážně ty lidé jako mi nepřijou, že by byli úplně milí, jo. Takže jestli je to v Burkině jiný, tak se těším, až jednou budu mít tu šanci. A mimochodem, když jsi říkal Bobo, že tak mě hnedka vyskočí v hlavě jako DJ Bobo. Takže hned po rozhovoru, než si budete dát další díl pořadu za hranicí, jak si puste pár písniček od DJ Boba. A ty jsi zmínil to město, které já nedokážu vyslovit. Bobo Dioulasso. Bobo Dioulasso, jo. Tak. Je to takové to místo, ze kterého jsou ty ikonické fotografie hlíněných domů pomalovaných? Nie, to je zase to mestečko Tiebele, to je zase inde. To je bývalé kráľovstvo Tiebele a dodnes tam je kráľovská tradícia, ale Bobo Dioulasso je vlastne a vieš čo? Ja sa teraz zamýšľam, mne sa teraz doplietlo ten názov. Akože asi to bude divákom jedno, ale ja chcem, aby to tu odznelo. Nie etnikum Bobo bolo jedno, ale etnikum Diola. Teraz som si spomenul kvôli tomu, že mesto Bobo Dioulasso. Diola boli tí obchodníci, čo ich je strašne málo, okolo 2-3%, a Mosi sú tí 50%. Ospravedlňujem sa. Niekedy sa mi to už popletie, ak som prechádzal 6 krajín západnej Afriky, tak teraz to späť priťahať. Já byl za frajera, tak Juice je 100%. Jo, nevíš, abych něco řekl, jako jo. Tak, a jasné, hej. A inak to je strašne pekná ukážka, hneď sa vrátime k tomu mestu. Západná Afrika je strašne etnicky rozmanitá, čiže zatiaľ, čo napríklad, ako veľa tých krajín, ale v Nigérii napríklad je vyše sa hovorí 250 rôznych jazykov, rôznych etník, takže to sú, a ty prechádzaš tými krajinami, mne sa to hrozne páčilo vidieť, že jedno etnikum naprieč viacerými krajinami, ako pre nich sú to problémy, to je tá koloniálna minulosť, čo tam je zanechaná, že my kolonialisti sme nakreslili ako Európania tie hranice, rozdelili sme na čo sa malo rado a spojili to, čo sa nemalo rado. A je to bohužiaľ akože problémové, ale je to taká pekná ukážka. Mne sa teraz úplne presne doplietlo s tým, že Mosi, Bobo a Diolale, takže... Čeká nás to ještě spousta, protože to jsou masky z Burkina Faso, to jsou ty hliněné domy, jo, to jsou jako... Keď prejdeme presne k tomu, že si sa pýtal aj na tie hlinené domy a v podstate aj to mestečko Bobo Dioulasso, to sú dve určite najzaujímavejšie miesta v celej Burkine Faso. Bobo Dioulasso je vlastne domovom dvoch etník. Bobo a Diola. Podľa toho je aj ten názov Bobo Dioulasso. Je tam strašne krásna mešita hlinená. Je to jedna z najväčších hlinených mešit v západnej Afrike. Ale ja som síce v Mali ešte nebol. Počul som kopec aj podcastov, však aj u teba boli už hostia. Džene z Mali. No, presne, Džene a Timbuktu. Veľmi známe. Pre mňa Mali je jeden z najväčších cestovateľských snov. Mi to len tak utvrdilo potom, čo som bol v Burkine, lebo je to také, ako škoda, že sa tam deje, čo sa deje teraz v Mali, lebo však to vlastne teraz Mali na jar tam vypukol, sa to akože výrazne zhoršila situácia teraz na jar 2026. No a aj to tiež inak bude ovplyvňovať dosť možno bezpečnosť v Burkine. Každopádne, nech sa vrátime sa k tej téme, neodbáčam za znovu. Tak je tam nádherná mešita. Nie je síce tak gigantická ako v spomínanom Džene alebo Timbuktu, čo sú naozaj asi najväčšie, najkrajšie hlinené mešity, ale aj v ďalších tých mestách, ako sú Mopti, Segou, Mali, je viacero takýchto. Tak toto je presne tá ochutná oka, že človek síce sa necíti na to, že chce ísť do toho extrémne nebezpečného Mali, čo by som povedal, ako je nebezpečnejšia krajina na cestovanie než Burkina ako celok. Tak, no jasné, aj to určite. Ale
je to presne, že človek je ochotný prijať určité riziko, ak máš dobrý kontakt, tak je to výborná ochutnávka toho, čo človek môže zažiť potenciálne v tom Mali, minimálne po tej vizuálnej stránke. Biela, krásna, vápnom natretá mešita. Strašne by som tam chcel byť pri tej mešite, keď končí obdobie dažďov, lebo tým, že je z hliny a je to z nepálených tehel, oni ju musí obnovovať. Takže oni sa celé zrazu to mestečko sa zomkne, príde tam a začnú vlastne znova tú hlinu s tou slamou, usušia, dáva sa na to biele vápno a strašne pekné vizuálne, keď si pozorujú teraz poslucháči, diváci, fotky tej mešity, ak vládnete napísať vôbec do Google tento krkolomný jazykolam, tak také drevené kôly z toho vychádzajú von. No nie je to len, že estetická záležitosť, alebo že aj na upevnenie samozrejme, aby bola menšia šanca, že sa rozpadne, ale primárne to je pre nich rebrík. Lebo oni sa potrebujú dostať na tie vyššie miesta, oni normálne po nich lozia a z tých kusov dreva, čo sú naozaj také gigantické, gigantické, sú to celkom veľké kmene, tak opravujú potom tú mešitu, pokiaľ treba hlavne potom období dažďov. Je to naozaj kultúrna záležitosť a žiadni turisti. Tým, že Burkina, tam bezpečnosť sa výrazne zhoršila asi tak po roku 2020, by som povedal v Burkine, že predtým to bolo výrazne lepšie. Aj kamaráta, ktorý tam cestoval práve nejak 2017 a hovoril, že že tam sa tak dobre cítil, že príjemní ľudia, bezpečná krajina, no to už neplatí o Burkine teraz, tak v podstate žiadni turisti. Ja som nezažil ani jedného turistu za ten čas, čo sme po najturistickejších, v úvodzovkách najturistickejších miestach, hej, miestom turistím, čo sme prechádzali. Ani ten prístup krajiny nie je k tomu akože nevítajúcich turistom, aj cena víz je absolútne akože drastická, to je, my sme platili, pokiaľ si nevybavuješ na ambasáde niekde v západnej Afrike, ale vybavuješ e-víza, tak to je niečo okolo $400 alebo eur, teraz neviem, či to boli dolára alebo eura. Je to masaker. Hej no, dobre počuješ. Pokiaľ si to vybavuješ na nejakej ambasáde, že máš čas, že si nejaký taký ten africký overlander, lebo chodia tak ľudia, čo naozaj zoberú si auto, alebo majú hrozne veľa času a prechádzajú krížom cez západnú Afriku mesiac, dva, tak to je nič, hej, zastavíš niekde v Ghane, v pobreží Slonoviny, alebo ja neviem, v Senegále, kde sú ambasády a vybavíš si tie víza na ambasáde za 40, 50, možno 60 eur, hej, podľa toho, že kde koľko stoja. A som počul všelijaké už sumy. Ale keď chceš e-víza, že dolietaš tam, alebo máš obmedzený čas ako my, že ja som naozaj mal 3 týždne prejsť z Nigérie po celom pobreží a zaťahať to vlastne do Burkiny Faso, že je také obmedzené, tak potrebuješ e-víza. A tam zrazu si pozrieš, že síce tá oficiálna suma je nejakých 80 eur za normálne regulérne e-víza, lenže ty veľmi rýchlo zistíš, že nedajú sa regulérne víza ani zakliknúť, ani kúpiť. Že majú to v cenníku, ale nedá sa to v tom systéme, a ty si musíš kúpiť expresné víza, ktoré sú, no niečo okolo 400 eur, nepamätám si to presne, som to riešil už pol roka dozadu a medzi tým som bol v XY ďalších krajinách, aj sa mi to, tie sumy môžu tiež kliesť niekedy už, keď takto z brucha rýchlo ťahám, ale ako je to masaker v tomto, je to drahé a odporúčam aj nejakého lokálneho fixera, čiže vieš si predstaviť tých turistov nielen kvôli bezpečnosti, ale aj z týchto faktorov je tam absolútne minimum. Takže ty prídeš, zase to mám potom tú výhodu, že ty prídeš na také fantastické miesto ako Bobo Dioulasso a ty to máš celé pre seba, celú tú mešitu. To je neuveriteľné, nie je ako gigantická, ale je fakt krásna, je hneď vedľa starého mesta, kde zrazu, tu máš, že moslimskú mešitu a hneď vedľa v tom starom meste je aj moslimská štvrť, domčeky, jak v dedine to vyzerá, pričom regulárne mesto to je. A ty tam máš veľkú štvrť, ktorý veria v také tie folklórne animistické náboženstva. Zrazu tam majú rôzne voodoo fetiše. Fetiš znamená v podstate to akoby taká, keď to skúsim veľmi laicky povedať, soška v afrických folklórnych náboženstvách, hlavne vo voodoo, ktoré je veľmi populárne v Benine a v Togu. No a každá tá soška má byť prevtelením aj nejakého boha. Je to akože božstevná keby krajín náboženstvo, hej, vždycky. A politeistické, tak? Nešlo na jazyk to slovíčko. No a to je hneď vedľa tej mešity a hrozne autentické. Naozaj Burkina ako krajina je veľmi autentická, že nemáš pocit, že to je nejaký teraz zábavný pár, kde si ľudia prídu niečo odfotiť, naozaj, že to mesto dýcha neskutočnou atmosférou a
paradoxne na to, čo hovoríme negatívne o tej krajine a bezpečnosti, je pokojné. Naozaj sa cítiš v tom meste pokojné. Úplne iná téma je zrazu Ouagadougou. Bobo Dioulasso som sa cítil bezpečne. To neznamená, že to mesto je bezpečné, hej? To je rozdiel, to treba uvedomiť. Cítil bezpečne, že jo, ale neznamená, že by bola Libia bezpečná. Rád to zdôrazním, lebo ľudia si to niekedy mýlia, už som zažil, že ma ľudia presvičali o tom, ako je Jemen a Afganistan a Sýria bezpečné, lebo sa tam cítili dobre, hej? Ale to nie je to isté. To treba spájať aj subjektívnu skúsenosť, aj tú faktografiu, že čo sa tam deje. Proste to človek neovplyvní. Súhlasím. No a hlavne za 5 dní, čo tam strávim, jak ja môžem zhodnotiť akože objektívne len zo subjektívnej skúsenosti, že či to je bezpečná krajina. Nemám ja, keby som tam strávil 3 mesiace a začnem tú vojenskú šikanu, čo by som pravdepodobne zažil a možno nejaký prepad, tak potom by som asi inak rozprával. No, ale to je taká odbočka, čo je myslím, že dôležité vždy povedať pri týchto rizikových krajinách, lebo už do nich cestuje viac a viac ľudí a je to malý počet ľudí, ale že začína to byť populárne, nie je to len, že ja alebo ty sme nejaký blázni, čo teraz sa stú do Líbie a do Burkiny Faso, že vieme, že sú tie komunity ľudí, čo chodia do týchto krajín. Takže, no a Bobo Dioulasso... Jen tak mimochodem. Na Malorku, no, tak bacha, nech sa ti tam niečo nestane, nech sa neokradne nejaký obchodník. Já si s dovolením zapálím a rád si poslechnu další pokračování o místě, které se jmenuje tak poeticky jako Bobo Dioulasso. Vážení diváci, díky, že se koukáte na další díl pořadu Za hranicí a já budu jenom rád, když kliknete na odkaz a dáte tomuhle dílu šanci. Pustíte si ho v plné délce a společně s tím otevřete i všechny díly pořadu Za hranicí, které na platformě Talk jsou. Cestujte, sledujte, poslouchejte a já vám moc děkuji, že jste součástí tohohle projektu. Ať se daří, mějte se krásně.